Nominantom na ocenenie v kategórii Cena mesta Krupina je monsignor Marián Bublinec. Narodil sa v roku 1966 v Bratislave do rodiny lesníka a univerzitného pedagóga Eduarda a Anny. Detstvo a mladosť prežil spolu s 3 súrodencami vo Zvolene. Tu od roku 1984 po ukončení gymnázia pracoval v lesoprojekte Zvolen ako programátor. Súčasne študoval teológiu a za kňaza bol vysvetený v roku 1990 vo Vyhniach. Následne pôsobil 2 roky ako kaplán vo farnostiach Lazany a Detva. V rokoch 1992 až 1995 študoval katechetiku v Ríme na Pápežskej Salesianskej univerzite. Potom pôsobil až do roku 2024 ako farár v Piteľovej, Banskej Bystrici a na Dohovaloch. V roku 2008 sa stal generálnym vikárom Banskobystrickej diecézy a po smrti biskupa monsignora Rudolfa Baláža od júla 2011 do decembra 2012 spravoval Banskobystrickú diecézu ako diecézny administrátor a potom od júna 2013 pôsobil opäť ako generálny vikár. Od júla 2013 bol kňazom v Brusne a od júla 2016 bol ustanovený za farára v Krupine. Počas svojej pastoračnej činnosti pôsobil 24 rokov ako prednášajúci na rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského na Teologickom inštitúte v Badíne. V súčasnosti pôsobí aj ako biskupský vikár pre evangelizáciu Banskobystrickej diecézy. Jeho záľubou je humor, hudba, príroda, turistika a dobrá literatúra, z ktorej čerpá aj pre svoju pastoračnú činnosť. Monsignor Bublinec píše poéziu a vydal aj niekoľko básnických zbierok. Má rád Boha, ľudí, život a to, čo robí, robí naplno a rád. Monsignor Bublinec má ekumenického ducha. Nerobí rozdiely medzi ľuďmi. Má snahu ich spájať. Vidí v ľuďoch vždy v prvom rade to dobré. Organizuje pre farnosť stretnutia a katechézy, ktoré sú príležitosťou pre duchovný a osobný rast. Dobré slovo šíri i v celoštátnych kresťanských médiách, v televízii Lux a v rádiu Lumen. Vzhľadom k vyššie uvedenému bola pánovi monsignorovi Mariánovi Bublincovi udelená cena mesta Krupina za dlhoročnú obetavú prácu pre duchovný rast a rozvoj Krupinčanov v pastorovacej farnosti a za šírenie dobrého mena mesta Krupina na Slovensku, ako aj pri príležitosti 60. výročia narodenia. Prosím pána monsignora Mariána Bublinca, aby si prevzal ocenenie. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi a tým, ktorí ma navrhli na toto ocenenie, tým, ktorí to schválili. Ďakujem tiež. Chcem tak povedať, že tí, čo tu boli predo mnou, tak tí už niečo spravili. A toto ocenenie ja beriem tak, že ja by som aj ja konečne niečo urobil. Takže veľmi ďakujem za také povzbudenie. A veľmi si to vážim a vidieť to aj z toho, že som sem prišiel oblečený krajšie ako do kostola.